Pred 2 rokmi nás s mojimi kamarátmi začalo naháňať asi 10 týpkov. Asi nás chceli zbiť, samozrejme, že sme utiekli, to bolo vtedy asi najmúdrejšie. Ale odvtedy vo mne ostal taký divný pocit, že aj keby sa ideme biť, tak nie som schopný ochrániť seba ani nikoho okolo mňa. To idem zmeniť. Tento rok chcem mať zápas, ale v čom? To ešte neviem, takže idem skúšať. Teraz som na ceste na kickbox a hneď potom idem na taekwondo. Nikdy v živote som netrénoval, ale najväčší hack ako niečo začať je začať. Po kickboxe učil som sa direkt. Naučiť sa to trvá vraj pol roka. Teraz taekwondo. Dnes som zistil, ako veľmi veľa neviem. Fakt, level 0. Kickbox, skvelí ľudia. Dali mi tipy aj o iných bojových umeniach. Tréning zameraný viac na techniku ako na intenzitu. Len nás bolo asi 20 v rôznych úrovniach zručnosti, čiže tam nebolo veľmi možné, aby sme každý dostali osobitný feedback. Hľadám niečo viac personalizované, kde môžem robiť rýchlejšie progres. Taekwondo. Boli sme 5. Intenzívne kardio, mám diery v chodidlách. Hneď sparring, samozrejme som len tak ťukal. Ukázali mi, že nemám mať tak veľmi stuhnuté peste, ale proste rýchlosť. Tréning určite intenzívnejší, ale nerobia zápasy. Robím to preto, keďže toto je niečo, kde som 0. Úplný začiatok. Toto nie je gym, toto nie je behanie, kde už mám trošku confidence a takto. Toto je day one z nuly. Všade, kde teraz vojdem, som najhorší, najslabší, proste nekomfort. Ale to je jediná cesta, ako sa posunúť.